Ahojte ženky, takže vidíme sa tu ďalší týždeň pri našom ďalšom spoločnom videu. Tento týždeň by som vám rada porozprávala, lebo úplne ma to strašne inšpirovalo. Prišli mi vlastne tento týždeň tašky na kočík, ktoré sú závesné a strašne ma to potešilo, tak som si povedala, že vám musím ukázať, aké nám vlastne prišli. Objednávali sme ich z AliExpressu. Viem, niekto si myslí, že pre dieťatko objednávať veci z Číny není bohovie čo, ale však oni tam akože vyrábajú také isté veci ako my v podstate a väčšina vecí je vlastne z Číny, takže aj z iných strán, ktoré sú síce slovenské, ale dovážajú to z niekade inakade, takže ja som sa toho nejako nebála. Ja mám viacero veci, aj plavky mám, aj oblečenie mám, aj kúpu veci ja sama. Z Číny z AliExpressu objednávané, takže som si povedala, že skúsime, keď tak vlastne kúpime niečo iné a toto by som potom predala, ale strašne sa mi páčili, aj sú praktické a boli za super cenu a bol to taký set, lebo bola tam veľká taška, menšia taška, bol tam taký vlastne na flaštičku na 10 a prebalovacia taká plocha. Ja vám to všetko ukážem. Ono. Tá menšia taštička vyzerá takto, hej. Keď by si ju vlastne môžete aj porovnať, ono to je v podstate také široké ako ja momentálne, hej. Môžete si to dať kľudne na rameno, môžete si to nastaviť, aké dlhé to chcete, takisto na ten kočík sa to vlastne dá iba takto klasicky závesiť cez túto vrchnú časť, čo sa dáva cez plece. Má to samozrejme aj ručky, ktoré môžete niesť takto v ruke, bez problémov, to je asi pre chlapov výhodnejšie ako na ramene niesť bohvie. Tak každopádne ide to aj tak, aj tak. Spredu je super to, že má tu vlastne takéto vrecúško, kde si môžete dať nejaké záchranné prvé vreckovky, alebo kde si tam môžete dať nejaké svoje osobné veci, nejaký telefón možno, aby ste to nemuseli nosiť nejaký špeciálny ruksak na tú peňaženku, alebo kartu na MHD a tak ďalej, hej. Dizajn sme si vybrali čierny, mali rôzne farby tohto spodného. Hore bolo zväčša takéto plečové, svetlé, s guličkami farby spodku a taký macíček tam bol, či zajko, či čo to je. Mali potom aj iné tieto guličky tu, my sme zvolili ten jednoduchší spôsob, lebo koček budeme vlastne čisto čierny, tak sme zvolili vlastne takýto dizajn, aby sa nám to vlastne k tomu hodilo a aby to nebolo nejaké definované, že je to chlapček, dievčatko a je to vlastne praktické, vidno, že to je detské a sme si povedali, že aj tá čierna je vlastne celkom fajn farba a bude sa to hodiť vlastne k tomu kočíku, lebo však to dieťatko je moje naozaj jedno v tom čase, že aký farby máme tašku na kočík, hej, takže tak. Na konci otvára sa to úplne jednoduchým spôsobom, tak to máte taký pás dvojako, aby to mohlo byť aj hore vlastne, aby si tam aj širšie veci zmestili. Na konci je suchý zips. Ja vám ukážem, na boku sú ešte vlastne, na flaštičku si tam môžete uložiť vlastne, sú tam také vrecúška, ktoré sú aj stiahované na gumičku, takže by vám nemala vypadnúť flaštička. Ďalej to obsahovalo, ako som hovorila, na flašku samotný takýto obal, takže vy vlastne si do toho môžete vložiť flašku. Je to aj trochu také ako keby vypevnené, nehovorím, že to je termo, to nie, to vôbec nie. Ale ja si myslím, že keď do toho dáte nejaký teplý čajek, tak to vydrží. Určite dlhšie v tomto, ako keď to položíte len tak samotné do tašky, hej. Takže nejaká výhoda tam určite je, aj keby náhodou flaštička potiekla, alebo z tej sacej časti, tak určite lepšie, keď vám to poteče do tohto, ktoré by nemalo pretiecť. Hej, zase keď sa vám vyleje celá flaška, tak určite hej, ale pár kvapiek vám tam zostane, jednoduchšie to operete alebo utrete vlhčenou servítkou znútra, ako keby ste mali celú tašku riadiť. Takže toto je super. Ďalej tam bol takýto box, ono to vyzerá ako malá kozmetická taštička. Ja som aj uvažovala, či si ju nechám, ale je to taký pekný setík, hej, pre dieťatko, takže mu to určite nechám. Môžete si do toho vlastne vložiť nejaké jablčko alebo piškotiky v sáčiku a tak ďalej, hej, že proste nejakú jednoduchú desiatu pre to dieťatko. Nie veľkú, samozrejme, nedmesí sa vám tam neviem čo, ale proste nejaké menšie veci, hej.
ja neviem, banánik v miske nakrájaný alebo niečo, proste tam zmestíte úplne bez problémov. A môžete to mať vlastne pekne uložené, aby sa vám to zase nepovysypávalo a banánik neroz po celej taške a tak ďalej. Ďalej tam bol takýto na prebalovanie. Není nejako extrémne veľký ani nejak extrémne široký, ale ako cestovné balenie to jednoducho stačí, si myslím, lebo to dieťatko je dosť malinké a vy ho tam zmestíte, hej. Úplne bez problémov, celé, je to v podstate ako môj trup. Dlhé aj široké, to dieťatko tam určite zmestíte. Ide naozaj iba o základné, rýchle cestovné prebalenie a nie na domáce prebalovanie, hej, že keď chcete mať aj miesto, otočiť si ho a tak ďalej. Takže v tom je to super praktické. Vo vnútri je to vlastne takto klasicky, má to tuto jeden zips. Na boku tam si môžete dať, ja neviem, nejaký papier, doklad alebo niečo. Zase osobitne a má to aj širší vlastne spodok. Takže tam pomestíte aj viacero veci. Takže aj tá menšia taška sa nezdá, ale je pomerne objemná. A ja si myslím, že na také klasické, akože idete napríklad s dieťatkom vonku alebo idete s ním na vychádzku niekam, ak by sa náhodou potrebovalo prebaliť, pokakalo, pocikalo, tak ja si myslím, že základné veci sa úplne bez problémov zbalíte, hej. Zo pár plienok, nejaké vlhčené servítky a niečo na prezlečenie, hej. Základné úplne bez problémov si myslím, že to bude stačiť. A tá väčšia taška je vlastne úplne rovnakého štýlu, aj na držanie, aj na zavesenie, aj vpredu, aj vo vnútri, úplne rovnaká, aj na bokoch má na flaštičku. Takým istým spôsobom len je väčšia, hej. Keď ich porovnáte, tak vidíte, že o niekoľko centimetrov je proste dlhšia, aj širšia, aj na spodku vlastne. Ten spodok má väčší. Ja už vám ju teda ukazujem takto, lebo ja už som ju vlastne naplnila. Ja som do nej zbalila dieťatko vlastne veci do nemocnice, nejaké základné, teda pomaly tam ukladám, čo vlastne mi dali zo zoznamu a čo máme už doma, hej, takže to tam pomaly ukladám, aj k tomu určite vám spravím jedno videjko. Takže asi tak tento týždeň som ukázala taštičky. Prakticky je super v tom, že vlastne vidíte, že aj decka, takže ju vezmem aj do nemocnice, som sa rozhodla pre to dieťatko, ja si vezmem nejakú inú, lebo sa mi nepodarilo zbaliť do tej menšej dieťatko a do tej väčšej seba, lebo už len keď si župan chcete zobrať do nemocnice, tak len zoberu polku tašky, lebo však župany sú zväčšia objemné veci, takže tak no. To sú tieto taštičky, bol to celý set, bol za 17 eur. Takže ja som bola úplne milo, krásne prekvapená. Je to aj pekný dizajn, aj praktické, aj úplne bez problémov. Nebol tam žiadny problém s tým vlastne dovozcom a dodávateľom na to, že je to z Číny. A ja keď som pozerala na slovenských stránkach, tak len jedna takáto väčšia taška na ten kočík vlastne stála okolo 30, 40, 50 až cez 100 eur, hej. Niektoré samozrejme, takže to mi oči vypulilo, že ako to nie som ochotná dať takú sumu za tašku na kočík. Takže som vlastne siahla po takejto verzii a som naozaj spokojná, lebo ja si myslím, cena, kvalita, všetko je úplne proste super. Takže sa nemáte čoho bať, ono treba iba vybrať toho správneho predajcu z toho AliExpressu, hej, že ono tam musí byť naozaj viacero recenzií, aj fotiek a tak ďalej a oni tam mali dobré recenzie aj fotky, tak práve preto som zvolila vlastne takto, ako som to zvolila, hej. Takže asi tak toľko k tomuto. No a to bude vlastne na tento týždeň všetko a vidíme sa ďalší. Čaute!